Čaute ľudia, zdravím vás u nového videjka. Konečne sme sa dostali, takže skúsim točiť viacej, ako vždy uvidím, či sa mi to podarí, ale dúfam, že áno. Takže dal som otázky na môj Instagram Fitnessmania, dúfam, že mi tam dáš follow a kľudne budeme vydávať takéto otázky, proste, čo tam budem pridávať na Instagram, do storky a môžete sa tam pýtať a kľudne tu zodpoviem. Mám ešte jeden telefon, môj starý, takže odpoviem z toho. A kto nemá ešte odber a like, šupni mi odber a like, díky moc. A trojmesačná spolupráca s Jarom, píš na Instagram Fitnessmania, rád ti pomôžem zmeniť postavu. A kto vidí, aktuálne som v objeme, takže nabral som nejakých 10 kg, 10,5 kg je to aktuálne, takže idem odpovedať na vaše otázky, čo ste mi dali na Instagrame Fitnessmania. OK? Takže ideme na to. Koľkokrát denne cvičíš? Pýta sa Farka Sebastian. Práško, raz denne cvičím. Dvakrát denne aktuálne vôbec necvičím, ani neplánujem cvičiť. Akú váhu ste dali najväčšiu na drepy? Teraz necvičím vôbec drepy. Cvičím iba haken drepy. A keď som cvičil drepy, tak som dal, tuším, 130 kg na drep. Hej. Ďalej, to sa pýtal Eriček potržíčko 7. Ivo Rád sa pýta, koľko ideš kalórií v objeme? Aktuálne mám 3500 kalórií a už to ide pomalinku hore, takže budem musieť pridať na nejaký 3800 až 4000. Takže uvidíme, ak to bude. Mám 6 týždňov do konca objemu, mám zatiaľ 77,7 kg. Na súťaži som mal 66,7, takže som nabral nejakých 10 kg, no, 10 kg, hruba 10-11. Takže zatiaľ 3,5 tisíc a možná to bude až 4. Ďalej sa tu zase pýta Ivko Rác. Cholesterol si nesleduješ. Pri takom navýšení kalórií máš asi prestrelené mastné kyseliny. Bráško, myslím si, že nie. Nejak to nesledujem, to máš pravdu, ale myslím si, že to bude asi v pohode. Lebo nejem dáke masné jedlá, ani nič také, nejem dáke proste prepálený olej, nesmažím meso, takže si myslím, že to by malo byť v pohode. Ako máš rozložené bielkoviny, sacharidy a tuky? Tak to sa nakedy líši, že napríklad sacharidy mám viac niekedy a niekedy mám tuky. Ale mám zhruba 200 g bielkovín, od 300 do 400 gramov sacharidov, no asi tak, a 120 až 140 gramov tuku. Ale takedy si dám menej tuku a dám viacej sacharidov, alebo naopak viacej tuku a menej sacharidov, len aby mi sedelo tých 3500 kalórií. Takže aktuálne je to tak. Ďalšia otázka. Nedávno si hovoril, že predčasne ukončuješ objem, akože pokračuješ, inak si super makáš. Ďakujem pekne. Takto, keď dosiahnem 80 kg, tak ten objem už ukončím a prejdem do skvalitňovacej fázy. Kým nedosiahnem tých 80 kg, tak zatiaľ budem ešte do konca 11. mesiaca pokračovať objem, kým sa nedosiahnem na tých 80 kg. Takže zatiaľ normálne v objeme. A posledná otázka, dá sa dosiahnuť kulturistickej postavy? Určite sa dá dosiahnuť kulturistickej postavy. Každý to dokáže. Každý proste, keď začne makať, držať stravu a vydrží, lebo kulturistická postava není len, že začne cvičiť a za mesiac by si chcel ísť na súťaž, alebo tak. Ako na súťaž môžeš, ale ako proste, akú formu tam priniesieš, to je už na tebe. Takže určite sa dá, len musíš vydržať a musíš makať. Proste to je životný štýl a disciplína. Takže to je aktuálne všetky otázky. Takže Instagram Fitnessmania, šupni mi follow. Spolupráca s Jarom na 3 mesiace, jedálniček, tréning, kontrola výsledkov, píš na Instagram Fitnessmania. Ďakujem ti za odber a like. A ďakujem vám pekne za otázky. Budem sa snažiť točiť viacej YouTube videá pre vás. Ešte raz hrniem môj objem. Čiže od súťaže ja meriam 166,5 cm, na súťaži som mal 66,7 kg. Aktuálne mám 77,7 kg ráno na lačno po vécku. Hej.
Na začiatku alebo po súťaži som mal ruky takých 40 cm obvod. Teraz mám bez napumpovania 44, takže nabral som 4 cm na 4 cm na ruke. Stiehno bolo takých 57,5 a teraz mám taký 63,5 alebo 64,5, teraz neviem, takže takých 5-6 cm na nohe som nabral. A brucho mal som na súťaži 73, teraz mám takých 81 alebo 2, tak dák. Takže brucho som nabral takých 8 cm na páse. Celkovo akože som sa zväčšil, hej, som nosil M-ko, teraz už nosím L-ko, dakde ešte aj XL-ko, takže proste celkovo 10 kg, keď pribereš, tak proste už je to vidieť. Silové výkony, sa to zrkadluje aj na tých silových výkonoch. Posledná moja séria bola 120 kg 3-krát. To bola posledná séria. Zatiaľ som najsilnejší, aký som bol. 123-krát som nedal asi nikdy ešte v živote, takže prvýkrát v živote. A s jednorúčkami, 44-kami som robil asi 5 opáčiek, 42-ky 8-krát, takže progresívne sa preťažujem, to je super. Hack and rep so 110 kilami tuším 2 alebo 3 opáčka, tiež proste so stovkou som urobil asi 6, takže sa snažím zlepšovať progresívne a tá sila ide hore. Čiže ak priberám na váhe, tak aj sila ide hore. Takže ide to správnym smerom, dúfam, že to pôjde takto a som zvedavý, keď to vysekám, že koľko som nabral tej svalovej hmoty. Lebo teraz ešte proste sa to nedá určiť. Ľudia si myslia, že teraz vidíte, ako vypadám. Nevyzerá to síce zle, ale veľa ľudí mi píše aj na TikToku a tak, že proste, Jaro, máš dobrú formu. Lenže ja som pribral 10 kg a to je objem. To ma teší, že mi píšete, že mám dobrú formu, ale pre mňa to je ďaleko od formy. Proste toto je objem. Poď si mám ešte nejaké žily na ramenách a na rukách, hej. Takže to ma teší. Takže uvidíme objem. Vyzerá to takto, hej, tak komu by to stačilo. Ale proste ja keď sa vysekám až na súťaž, uvidím, koľko budem na váhe vtedy, keď budem vysekaný. Hej. Teraz to až tak nepočítam. To je taký cieľ 80 kg. No a uvidíme v tej diete, koľko som nabral svalov alebo nie. Tam sa to uvidí, tam sa bude lámať ten chleba, ako som makal a jedol v tom objeme. Hej. Takže tak, ľudia. Snažím sa, makám, vidíte, že proste drem. Proste chcem predviesť budúci rok čo najlepšiu formu v kulturistike do 70 kg. Snažím sa zlepšovať tie nohy, lebo proste je to moja slabina, čo vám poviem. Ale proste snažím sa, makám ich ako blázen, išli hore 5 centy, uvidím, ak to bude vypadať, keď sa to vyseká. A to budú moje posledné dva súťaže a už potom nebudem súťažiť. Začnem sa venovať nejakému bojovému športu asi, alebo kalisteike, budem si cvičiť na prelieskách a s jednorúčkami, s expanderami kľudne a budem sa venovať nejakému bojovému športu, uvidím, či dám box, MMA alebo niečo, ale určite budem sa venovať ľuďom, či už schudnúť im pomôžem, alebo nabrať svaly, alebo zlepšiť postavu, cítiť sa zdravší, proste schudnúť z nejakej obezity a z nejakého proste zlého zdravotného stavu. Takže ešte raz, Instagram Fitnessmania, šupni mi follow, ďakujem za odber a like, trojmesačná spolupráca s Jarom Píš na Instagram Fitnessmania a vidíme sa u ďalšieho videa. Pekný deň, ľudia. Ahoj.